Minulú sobotu sa Vásky kanál stal miestom ďalšieho ročníka pstruhových pretekov. Približne 60 rybárov sa rozhodlo zabojovať o ten najlepší úlovok. Ako sa našim lovcom darilo, sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Rybári z miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu majú za sebou ďalšiu úspešnú akciu. Tentoraz sa vrhli na lov pstruhov. Teplá a slnečná júnová sobota sa postarala o program desiatkam rybárov. Športová akcia sa tentoraz konala pri Váskom kanáli. Nasadili sme sem 300 kg pstruha dúhového o priemernej hmotnosti 700 gramov. Chytá sa od rána od 7 a preteky budú trvať až do 11. Pričom bude hodnotená najťažšia chytená ryba, konkrétne pstruh dúhový. Prvá cena je 50 eur, druhá cena je 40 eur, tretia cena je 30 eur, plus každý rybár umiestnený dostane pohár. Tentoraz sa rybárskeho podujatia zúčastnilo približne 60 pretekárov. Chytá sa úseku od hydrocentrály po ústie Klanečnice do kanála. Celkové to není celkom také, ako by malo byť, pretože pstruhy sa asi dali sa sem do tohto kanála, do tohto úseku, ale pstruhy sa dosť rozišli, lebo prišli do takého prostredia, čo neboli zvyknutí, lebo je to chovný pstruh, ktorý sa chová v sádkach. Volá, čo sa chytilo. Chytá sa prevažne na spôsob privlače, to znamená aktívne ťahať na nejakú gumennú umelú nástrahu, alebo potom na muškárenie. Chodím na tieto preteky, darí sa docela dobre, mám tam pekné kusy chytené, každý rok som tu. Baví ma to, no, aj celá rodinka, chodívame na zelenú vodu, dravcov, to je moje. A toto pstruho, to je taký relax. Chodím pravidelne a dneska sa mi bohovi ako nedarilo. Na stravu som zvolil podľa vody, gumy, blízkáče a nedarilo sa moc. A blinkre, enti gumy, boblery, striedam to. Ráno to ide skôr a teraz po obede už pomenej. Na hladký priebeh pretekov dohliadalo viacero členov rybarskej stráže. Môžu pochytať štyroch pstruhov, či majú mieru. A po zasáčkovaní, keď chytia 4 kusy, ukončiť lov. Pochytalo sa to von pstruhov, tak všetko v pohode. Počas pretekov sa chytilo celkovo 51 kusov pstruhov a najťažšou ulovenou rybou bol pstruh o hmotnosti 2650 gramov. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.